Poďme mi vlasáčiť. Tak aký je vlastne? Šedivý je? No nemá tmavé vlasy. Je to taký približne môj ročník, alebo aj Zdenky? Nie, tvoj nie. Ani môj, Zdenky. Ani Zdenky. Takže mladší. Takže je to mladší kolega. Mm-mm. Starší. No tak... Ešte starší? Áno. No to neexistuje. Také neexistuje. No. Tak ešte starší kolega, to znamená, že sa začíname správať slušne, Miško, my dvaja. Áno, áno.